novi sta v Rupu. Začalo prvé kolo šachového turnaja, vážení diváci. Prvé kolo šachového turnaja Bratislavských mestských dní 2023. Všetky 13 šachovníc je zaplnený 26 hráčmi, ktorí mali tú odvahu a prišli a v tejto chvíli tuho premyšľajú. Počujete to ticho, ktoré tu je? A tu sa nachádzajú aj také veľké šachovnice, kto by si chcel prípadne zahrať na takéto veľké máte kľudne, tak môžete využiť tieto možnosti. Žiaľ Bohu, malé šachovnice máme obsadené v tejto chvíli na šachový turnaj. No a samozrejme môžete kľudne chodiť medzi šachovnicami, sledovať partie. Jedine, čo nemôžeme robiť, je hradiť. To znamená, tú partiu musí vždy odohrať, iba tá dvojica, ktorá ju hraje, nemôže do toho zasahovať ani babka, ani mama, ani kamarát, nikto, maximálne rozhodca, ale to sme sa dohodli, že všetci hráme fair play, takže ani rozhodcov v zásade netreba. A partiu musia odohrať iba tí dvaja, ktorí sedia za šachovnicou, a že to bolo čo najdôležitejšie. Budeme hrať 7 partí, teda 7 kôl bude. Uvidíme, komu sa podarí zvíťaziť v sobotnom turnaji. Plný počet je teda 7 bodov. Občas sa to niekomu podarí, ale je to naozaj veľmi ťažké. Máme tu aj šachistov zo šachových klubov a povedzme poloprofesionálov, ale máme tu aj niektorých, pre ktorých je to úplne prvý šachový turnaj v živote, čo je fantastické, že si môžete takúto vec vyskúšať a zhodou okolností rovno aj pod oblohou, z ktorého nám pekne svieti slniečko, našťastie nie, naše pohnice.